Takže čau, čau, já znovu vás vítám, já osím to. A dneska jsem tu po, nechcem hrešit, velmi dlhé době. Velmi neskutečně dlhé době. Je to, koliko, 4 měsíce? Možno tak nějak. Odkedy jsem naposledy něco takéto natočil. Ano, je pravděpodobné, že jsem vydal nějakou, nějaký ten starý let's play, ale tam jsou úplně tam jsou prostě blbosti, nesoučasné věci, neaktuální věci, tak. Tak je to správně. Trošku sa mi tlačí slzička do očka a motá sa mi jazyk, lebo vraciame sa k starým let's playom, ktoré aj tak, no, veľa ľudí to nebaví, ale je to predsa taká jak moja tradícia, ktorú som 4 mesiace vynechal, pretože som mal iné veci a viete, prestanete s niečím a prestane vás to potom, proste ťažko sa do toho znovu pustiť. Dúfam, že mi rozumiete. Takže, sme tu pri Halo, myslím, že som povedal všetko, čo som chcel. Dúfam, že ma dobre počujete. Nebojte sa, nezabudol som na takéto tradičné veci. A čo? No, skončili sme tam niekde, ak bola tá taká, no, vidíte, Mission Objective Defend Yourself from Brutes. Čiže tam bolo to s tými brutmi. Čo tak strašne veľa ich bolo. Už teraz bez natáčania som to išiel 6 krát. Ja som si to počítal, 6 krát som to išiel. A konečne som sa dostal k nejakému checkpointu a musím to mať pauznuté, lebo tam je práve ten commander, myslím, že to je commander, mal biele brnenie, no a ideme sa s ním asi porozprávať, alebo neviem čo, no tak poďme. To nie je commander. No. Dobre, čiže áno, bruti sú zhoveda a musíme ich zabiť. Dobre, tento iba bude asi... Ježiši Kriste. Oni čo, zo sarkofagov vyskakujú? Nie! Počkať, oni prišli po sily, aha. Takže tu máme zlatého elita. No keby som sa... A nie, tam bol checkpoint. A samozrejme, dostal som brutshot, ako ukradol som im ho, takže to už je dobré. No, takže elit, zlatý, modrý... Tam je... Nie, to je už mŕtvý. Ďalší modrý a ten hore je aký? Ten hore je strieborný, alebo čo je ten zač? Ukáž sa. Mne neújdeš, chlapče. Kde si? No, on zdrhol. No, hlavne, že som povedal, že mi neújde. No. Tak. Môžeme ísť ďalej. Dúfam, že to nebudeme fakt failiť, lebo musím sa do toho dostať. Moment. Ukáž sa. Nie, to je, on je tiež modrý. Počkaj, grunti sú známi, áno. Máme ešte tento meč. Hop. Stealth, ale ty... Blbí čakali, s nami nie sú, oni sa proti nám spikli a neviem prečo sú s tými brutmi. Ale tie ptáčie rysy necháme asi teraz na pokoji a už nás bruti odhalili. Tak ja ich asi pôjdem takto sundať zo zadu. Yes! No, dobre. Vidím, že vy neviete ísť potichu, ale no čo už. Ja ako arbiter sa o vás musím postarať. Všetko? Všetko sme sundali. To nebolo ťažké zatiaľ, alebo som dal zozadu jednému brutovi, už. Mám blbú myšku teraz, neviem ako sa mi s tým bude hrať. Stará sa pokazila, teda nová sa pokazila. No muška je dosť prdeli. Ale nevadí, majú tam brutšat, tak... Ježiš, tu niečo explodovalo. Treba mi toto. Ja to vyničím. Tak, skoro si sekol mňa, ty... Dement. Deeply satisfied. No počkaj, vezmeme... Nie, jak sa to robilo? Takto. Do... Matky! Tak. Toto. Budeme toto používať. Nemáme veľmi čo na dielku, pretože brutshot je... Ja potrebujem aj nejakú strelnú zbraň, pretože zase... To čo je? Aha, to sú tie... No to sú tie muchy. To neznášam. To by som s brutšatom v žiadnom prípade nedal. Brut! Sežer si to! No jasné, mne práve teraz dojdu na boje. Tak, všetko exploduje, Armageddon, všetko v poráčku. No, poďme ďalej. Je tam ešte na radare niekto červený? Teda ako, nie je niekto červený, ale je tam nejaká červená borečka. Ktorá by nám chcela signalizovať smrteľné nebezpečenstvo. Ne, asi nie. V tomto smrteľné nebezpečenstvo ja nevidím, ale neviem kadi, ale stále máme asi ešte ten istý... Oni...
jak sa to volá? Objektív. No, takže tadiaľ. Poď sa sem. Poď sem, ty včela, či mucha, či jak ja to volám. A to je nejaký dron, alebo... The fuck? No mňa porazí. Mňa porazí. No nepovedzte. Za mucha ma zabije? Oh shit! Toto nedopadlo dobre. No, to som posral ja. Ne, ja pôjdem na nich s týmto mečom. Už, áno, už to mám vymyslené. Čiže prídem tu zozadu. Fik toho. Ne. Nevyšlo to podľa mojich predstav. Takže, rýchlo. Už štvrťka invisibility je preč. Tak, teraz to vyšlo podľa mojich predstav. A schováme sa pred tou ich rozhavenou plazmou. Skoro som vypadol. No ja by... Kto z vás inteligentov tam hodil ten granát? Úplne to zvládame. Ne, my tam hodíme granátik. Však prečo ne? Dobre, je po ňom. Je po ňom, sundal som ho. Dobre. Tak. Čom Arbiter leave me my... Čo povedal? Invisibility? Tak. Tu sú bruti. OK, to som pokazil. Yes! To mi vyšlo. Musím sa pochváliť. Musím sa pochváliť. Jaga! Fú. Úplne jak meta som sa cítil teraz s týmto. Fú, ale toto som skoro neprežil. No už tam aj tak máme také chabé náboje, že... Brutšatík si vezmem. Tak, teraz tu budú tie muchy, čiže jak to mám nazvať. Dobre, nebudem to volať muchy, budem to volať dron. Abo jak sa... Tak nejak sa to volá. Dron. Nie, tu máme túto úžasnú zbraň. To je dosť dobre na brutov, keď chcete. 4 rany a je po nich, hej. No ale zase na tie drony. Tie musia až sadnúť. Dobre. Bruda som sundal. Nie, ten beha. To je proste katastrofa, keď brut sa rozbehne. Ježiš, tam čo je? Černobyl tam vybuchol, alebo... Dačo tu proste obrovské explodovalo, ale neviem, či to sa fakt tie reaktory v Černobyle. With the Arbiter, áno, poďte za mnou. Ježiši Kriste. No tak toho sundáme. On hodil sám na seba granát. Tak, to bolo dobre. Dobre, sundali ste ho. Tie energy swordy, to sú strašné zbranie proste, to likviduje, ale zase... Keby prečo také niečo nevyrába UNSC pre Spartanov? Tak, kde... Nikto, žiadny brut? Už bol nejaký checkpoint, bo zase nás to... To... Ja nechcem riskovať, ale ten... Čakal nás vôbec nevidel. Aj tak ma niečo trafil, neviem, či tá plazma, ktorú on strieľa po smrti. Ježiši, čo to bolo? Niečo ma silne trafilo. Nechcem to riskovať teraz. Aha, kde si? Tu poď, hej! I'm coming, brother. Poďme dole. Nie, tam je... Ježiš, ja som sa tak zakol, že tá krabica... Bo, neviem, či je to správny názov, krabica, pretože to je... bunka... Covenantov a neviem, jakých sraček tam, ale...
To je... prostě, hoďme to dole. Ooo, na koho to zabije? Tam jsou dva bruti a ani jedného to nesundalo? Na map... Ježiš, já jsem se tak... Co mám k ním dole skočit? Že nesom šibnutý. Holy crap. Až tam to doletělo. Oni mi zabili všetko? Tam je ten brutšat jeden. Nemůžem tam jen tak skočit, čo som... Tam je dole, ale... On sa k tomu rovno postaví. To je magor. Tak. Ešte stále tam jeden advance. Čo ty advancuješ tu na... No, kde je? Ja by som ho rád videl. Čo, on tu už není? On skočil dole asi. No dobre, dobre. Toto bolo dosť také napínavé, pretože nechcel som skončiť ako... Ragus Arbitera. Ale on tam, oni tam robia dobrú show. Čo? Na Osintovu Kabri show nemá nikto. Prečo tie projektily z Brutšatu letia tak pomaly, by mňa zaujímalo. Počkajte. Kto tam hodil granát? Mám tu nejaké posily? Fú, ale však ja ich likvidujem jak... No, proste, robím z nich rešeto. Šam... Armagedona som zase vytvoril. Ďalšieho. Tomu stačila jedna rana z tejto prieraznej plazmy. A bolo po ňom. No, checkpoint by to chcela, že? To nevyzerá dobre, že... O, máme tu tuto... Tento raket... Grunt! Poď so mnou. Neviem, čo tu bude, no. Počkaj, moment. Nechoď tam, nechoď tam, ja sa tam... presne, presne. Tak. Musíme zobrať... Som si to pomýlil z Call of Duty. Grunt, prečo si sa im do... prčic ukázal? Preby to? A ideme ďalšia salva. Prosím, nech niekde medzi tým bol checkpoint. Ale práve tu bol checkpoint, no, ešte že tak. Vidím, že... matka príroda má rada. To vám všetko zničím. Celú vašu... vaše impérium. Ale... prečo sa to neodráža? V Red vs. Blue sa to predsa... Grunt, na čo si tu? Na to, aby si sa bál? Dobre, myslím, že došli na boje. Nie, ešte máme jeden zásobník. Bože, tých brutov tu koľko je? Oni si tu spravili party? No už si statočný, čo? Stále som zvyknutý na Call of Duty. Tam som to mal na F-ku. To prepínanie zbrania. A teraz stále udriam. A teraz som zase samozrejme udrel tú mikrofón. No. Grunt, zase tu máme túto zbraň. Takže ja sa mierne obávam, čo tu bude, ale v tom je... Aj však v tom sú 3 náboje, to radšej z karabínu, ale 75 či 72, no. A čo? Huntrov by ste nám tu... Step aside, let the man go through. OK. Huntrov by ste nám tu nemohli dať? Oh, shizzle. O, skade tie posily prišli, mňa by zaujímalo. Ale pekne ste ich vyklatili. Dobre, dobre. To ďalej zoskakovať nebudem. To mi je úplne jasné. Bože, to je, toto je naj... Jedno ešte brut vo vozidle. Čo Boh nechcel? Brutov vo vozidle. No poď. To vozidlo je voľné pre mňa. Dobre, nám... checkpointy nám zatiaľ vychádzajú celkom dobre, až na ten prvý. Zasame toto, samozrejme. A tam ich rovno odpálime. Á, dobre.
Čo? Nerozumel som mu, no. Ideme tam, ale jako tam... Čo na nich vymyslím za fintu? On z toho rovno vyskočí. Takže ja si to musím zobrať. Oooo, rýchlo! Arbiter! Ne! No, a teraz, dobre, tá plazma z Ghosta ich už zlikviduje, predpokladám. Pozrite, štiepi to kameň. Oh shit. Ešte žijem. Opáš sa to hodiť. Hodil to. Takže ježiš, oni s tými brutšatmi tam... Čo narábajú? Prežil to ešte nejaký brut? Ja sa bojím, že to prežilo viac ako... Je zdravé. No. Z toho radšej vystupujem. Všetko nech to vybuchne. To není bezpečné už v tom jazdiť, podľa mňa. Žiješ? Nežije. Počkaj, brokovnica? Skade do... Ritím. Sa tu nadbrala brokovnica. Ó, tu sú dva zdravé ghosty. Alebo dva, neviem, jak ich nazvať. Čerstvé, ešte nepoužité asi ani, alebo práve opravené ten... Ó, hudba. To zase... Grunt, ty si náš. Ale... Počkaj. Grunt sa tu schováva. A za ním sú dvaja bruti, ale nič mu nespravili. A tam je snajpa. Brut nasadol do tej hovadiny. Skype mi tu vypisuje. Neviem, kto je on. Dobre. Nie. Prečo si vliezol do tej salvy? Grunt. Netrafili ma. Oh. Ghost to schytal. Jak? Koľko to znesie ten... ...ich... ...major, či minor, či jak sa to tam nakladá tomu. Uáááá, reš to... ...hasta la vista, baby. Neviem čo... Tfu, ja sa tým granátom tak uhýbam, to je pozrite všetko. Armageddon, Matrix... ...ten... Terminátor. Však ja toľko brutov som zabil, že profeti by už... Že už rovno by prehrali vojnu. Ale zase ten Ghost už... To tiež veľa nezvládne. No, ešte zvládne. Skade ty... Oni sa tam... Noví... Stále rodia bruti, alebo čo? A ja tam ešte aj títo... Oh shit. Ja som rád, že to nie je trojka alebo štvorka, kde vám ten plazmový výboj vypne celé auto. Teda auto, vozidlo. A ešte najhoršie je to v Banshee. Predstavte si, letíte a zrazu vás vypnú. No poď, vidíte, jak je to tu celé rozstrelané. Tak, poď maminke. No ja berem starý, teda... Nový. Čo budem mať v ruke? Asi brutšat. Tak. Aj ten je trošku poškodený, pretože tam bol nejaký ten výboj z plazmového granátu, ale... Určite to nemá na tamten, ktorý už ledva jazdí. Drží pokope už iba silou vôle. A tá plazma z toho lieta dosť pomaly. Počkaj. Aj to prdele. O! Som zapol nejaký... Jak zdvihne hlavu, arbiter? Je to tam ten brut, ale... Je to tam ten brut. Prečo som potom nestrel skôr? Yes, je po ňom. Fú, zase dávam Matrix. Snipe... No, pozrite sa... Jak to môže toľko salvy... Teda z plazmy... ...prežiť. No, skoro ma sundali. Tadiaľ sa nedá prejsť, pretože... Ježiš, nie. Sledujte to, tam máte sa vydrbu. Oh shit. Nech to ten brud už schytá. Nie. Yes.
Vybuchlo to. A ty? Čo tam? Tak. Je po nich. Definitivně je po nich. Aj keď ten ghost... Bože. To už ledva existuje. Nevím, či je bezpečné chodit v tom. Kdyby som mal toto auto a do toho by mi sadil ještě nějaký elit. Ne. No on ma ještě trafí. Yes, já žijem! Bože. Odkiaľ tam ide toľko... Ne, tu je Jackal. Wow. Dobre, že som z toho vystúpil. Tak... Ďakujem, že si mi prinesol nový... Ghost. Vedľa. Posledný šiel vedľa. Čo sa ma bojíš? Počkej, tak ja si idem pre nejaké náboje do toho brutšatu, lebo vidím, že tento ho mal v ruke. Tak. A máme tu krásny, nepoškodený ghost. Alebo máme tu krásneho, nepoškodeného ghosta. Neviem, je to veľmi náročné skloňovať túto kovenantskú gramatiku. A tam sa niečo práve objavilo, to tam doteraz nebolo, tá anténa nejaká, to vysielajú signály. STV-1, STV Covenant, teda vlastne Covenant 1. Neviem, o čom tu točím. Počkaj, ja som im to vypol. No, tak to sa nevidí každý deň. Uíup. Nikto? Ani jeden brut? Ježiši Kriste. Ja sa so znášadlom zaseknem na druhom znášadle. Oh, tuto pasáž si... No, tuto pasáž. Tuto, presne túto scénu si pamätám. Co myslím. Tu vodičku, jak tu tečie. Teraz bude také otvorené. No dobre, tak som si to pamätal. Sle. Tam sundám týchto snajperov. Ne, to nie sú snajpery. Snajpery nemajú predsa štít. Ale tam sú aj brutí. Prečo strieľal najprv po nich, keď tam sú ešte aj brutí? A s brutšatmi. A s granátmi. Som v prde. Čo? Ach bože. Já ich ani nevidím. Trafil ma. Snajpa tam je. Toho chcem sundať. Asi už je po ňom, ne? Prostě len ten zvuk plazmy, to je všetko, čo počujeme. Shit, netrafil ma však. Kto po mne vystrelil takouto zbraňou? Nový ghost. Tak, jeden dole. Ježiš, tu sú traja. Dobre, nového ghosta berieme. Takže tento už je značne zlikvidovaný, aj tento je značne zlikvidovaný, pane bože, a tento je najmenej asi tento je asi najmenej značne zlikvidovaný. Ej, čo ty tam? Party električka. Nie to, až tu bude to. Ja idem po tej vode ako Swagger. No áno, presne. Vedel som, že to tu bude a nevidím kurzor. Tam sú brúti s brutšatmi. Toto si pamätám. Tých brutov s brutšatmi. A ten tu výbežok. Viem, že ich tu tiež bude zase... to bol Matrix. No proste, toto často je čistý Matrix. Čistý Matrix. 24,7... Teda lomitko 7 Matrix. Bože. Toto má byť akože zábava, strieľať po brutoch z plazmu rozhavenú do biela, jak je to v knižkách Halo, že plazma byla rozhavená do biela a prosím povedz, že to je naše. Kurník, to není naše! Musím na to nejak nasadnúť, alebo čo ja viem čo. Áno, toto si, počkaj, ja prídem na to, jak to volali, jak si to písal v knižke. Rozhavené slunce plazmy na nás dolétlo. Ježiš, ne. Musím na to nasadnúť. Dávaj, arbiter, dávaj.
Vidím, že to jinak nepůjde. Je funkčná? Je funkčná! Hell yeah! Čo na to hovoríte teraz? Mám tu druhu... Treba zlikvidovať. Je po nej. Je po nej. Odkiaľ? Vážne si myslíš, že prežiješ toto slunce rozhavené plazmy do biela? Uíjú. Tam zase stojí takto. Vidím, že už iba granát odletel, takže to bude brut. A toto nám bolo úplne na nič, táto raid. A zničili sme z ňou druhú raid, alebo ježiš, ja neviem, čo to je ženský rod. Jak sa to volalo v knihe? No, doplníme zásoby. Počkaj, ja som to odstačil. Tu je niečo z... Tu je nejaký secret asi, jak to... Ne, nie, nie, žiadam, žiadny secret. Počujem vchodzu. Či? Či nepočujem vchodzu? Ježiši Kriste. Veľmi citlivé kolečko na myšie. To je taká stará myš. Tam sú dva brúčaty, teraz môžem vyplýtvať toľko nábojov, že... Len nech nenasadnú do tej... raid. Tak, to vzadu ho odpálilo, ako vidím. Nešiel si si sadnúť do tej raid, že? No, možno sa utopil dole, čo ja viem. Ne, tam je. Netrafil ma s tým. Fú, to som tak... To som rád, že ma s tým netrafil. A... Ešte stále máš prilbicu? Kde si? Ja, on je tam. Dobre, ja po ňom. Tak, toto bereme. Prebijeme ešte tu... zase to nevyšlo. OK. Fú, toto nám zase už skoro vôbec nevyšlo. A zase tu ide 200 milión brutov. No nič. Prosím, už tady nikto nech nevylezie. Tu bude teraz tak veľa zbraní na stole, to si pamätám. Ukáž. No, toto, presne toto. Tu máme toto, hafo, brutšaty, raketomet dokonca. Skáďte tu majú tieto zbranie. Veľa brutšatov, ale neviem, možno by som zobral raketomet, aj keď sú v tom iba dva náboje, ale... možno tu bude niečo, čo by som chcel odpáliť. Na trebárs toto! Trebárs táto cháska. Už nie sú náboje. Tak... Takto. Ježiš, jak som sa vás zľakol. Skoro som sa... Skoro som si pomočil kalhoty. Aj keď žiadne nemám, ja mám iba to brnení. Čo vy sami do seba strieľate? Uhnite! Rešpekt. Videli ste, čo som urobil? Yes, you're no match. A mohol by som sa občas aj trafiť. You're no match for the elite race. Či čo tam zase povedal. To je ten raketomet. Čiže... Tu musí byť karabín. Vidíte? To je jak Sherlock Holmes. Keby ste si chceli myslieť, že niekto iný. Ja som mieril na toho, ale zabil som druhého. Proste, Schwager. Schwager na 100%. No. A tam je. Ten má neprestrelnú hlavicu, alebo čo? Ježiši Kriste. Musím... Koľko ľudí je schopných spraviť takúto blbosť? Jeden. Musíme si to zase celé obísť asi, ako vidím. Aspoň tu ten ghost odpravíme, kým oni ich tam zatiaľ... No máme normálne fragmentation grenade. Grenade, či... Jak sa to... Fragmentation, že? Frag grenade. Tak je to tento... Tam je... Jakže je tam sniper? Čo on si... A pohode si chodí, žiadny... Strach nemá v žilách. Či čo? Trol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 o, no poďte.
Tu, kde si? Tu niekde chodil. Wow, to zase Matrix. Ježiš, prečo predel mňa musí... Opatrne. Nechcem zase, aby som o teba prišiel. Oh shit, to som nemal robiť to tomu. Ježiši! Ja si idem poškrábať hlavu, že som v bezpečí a odkiaľ ma to teraz pustí? Odtiaľ. A ešte raketomet tu je plný. Nechcel som pump shotgun, či jak sa to volá. Chcem raketomet. Čo, on už nemá náboje? Jak to je? Raketomet bol predtým tu, čiže... No, tam niekde nám to dal checkpoint. Aha, už keď sú všetci mŕtvi. Potom, čo som tam znovu prišiel. Teraz tu taký Matrix som dostal, že? A teraz tu prebehne predo mňa ten modrý. Jak som ho vypol. Už idú brúti. Ježiš, on tu schovávaš sa, hej? Za to žiadnu medailu nedostaneš. To je gorila ťa z... Prečo je? On je taký červený, to bol nejaký chieftain, alebo... Čo ja viem, čo... No, mohol by som pozrieť, čo sa je na mapu. Get up. Why don't you get up? Ježiš. Proste ich fetiš je natiahnuť to na plné pecky a potom to vystreliť. Zachránil som ťa, si mi dlžníkom. No, tu máme nejakú jaskinku, if you know what I mean. A ghost. Tak. Čo má tam zo zadu? Shit. Netrafil ma, povedz si, že ma netrafil. Trafil, ale... You're no match for me. Match. Match. Či jak sa to číta. Jdeme ďalej, jdeme ďalej, rýchlo, bomby, jedeme. Cutscena. My sme tú misiu dohrali. Bež, arbiter, čo máš v ruke? Brutshot! Hell yeah. Oh shit. Čo? Však rob dačo, ne? Commander! Arbiter, the counselors, are they... Murdered by the brutes. Vile beasts. The prophets were fools to trust them. Čiže brúti nás všetkých proste rozmetali na sračky. Prileteli fantómovia, fantómy, dva fantómy prileteli. No a vyskočí z toho Tartarus, áno. S tou jeho zajazdkyňou a s monitorom. Gility Spark. Ale nadýchuj sa silno, poriadne. Tartarus, tak sa volá, že? Ďalšia misia, my sme to dohrali. Dohrali, teda dohrali sme misiu. Chcem tým povedať. A... Ešte pozrieme túto cutscénu, čo sa tu deje. No, takže zase znovu Chief. Fantómy od... Nie, počkaj, toto je ešte predtým, ako odleteli tie fantómy. Teraz tieto fantómy tam pristávali, že? Áno, na toho tu skočil Flood a nechcel... A nechali ho tu. Čo? Som to rozpučil v ruke. Truth is heading straight for it. If he leads the Covenant fleet to Earth, they won't stand a chance. You have to stop him. That brute has the index. And Miranda and Johnson. He can activate the ring. If he does, I'll detonate in Amberclad's reactor just like we did the Autumns. The blast will destroy this city and the ring. Not a very original plan, but we know it'll work. No, I don't want to chance a remote detonation. We need to stay here. Takže Cortanu tu musíme nechať.
A pri... Aha, v tom je flood, ja už som myslel, že ľudia sú takí retardovaní, že havarovali. No začíname hrať a máme tu rovno... Počkaj, tam sú bruti. Cross purposes, no tu bude veľa bitiek medzi floodom a medzi covenantmi, takže chcem povedať brutmi. O, on je tu mŕtvy. Cortana, rozumie ti veľké hovno. Ježiši Kriste. Matko živá. Pomôžte mi, všetci svätí. Čo je to, ty na mňa také zbrane vyberajú? Tá plazma nerobí vládu skoro nič. Však to už je samo celé roztopené. Zhebni. Yes, jeden dole. Energy sword. Ale takáto plazma robí. Táto plazma. No, rýchlo, meč. A schovať sa. Za chvíľu mi to pôjde do obleku. A teraz vás rozmasakrujem. Tak. Meč a flat. To nejde k sebe, čo? Zhebnite. No teraz príde tu tam malá sračka. Tak, toto nechceme, to je tiež na flat dosť... nepoužiteľné. No poďte, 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 poďte. Ešte sme neskúšali toto. Brutšat sme neskúšali na flat. Dobre. Spadne si, ešte som chcel vysvetliť cutscenu s Cortanou. Takže, Cortana tu musí zostať, pretože Prophet, ten hlavný, Truth, Vy ste proti mne? Je mi ľúto, chlapci, musím vás zabiť. Ne, môžem vás ešte zachrániť. Grunti. Haló. No, nechám vás asi takým. Nevšimli ste si, že som po vás nešiel. Nemôžem to riskovať, ty bielý grunt. Rasisticky. No. Truth chce ísť do nejakej lode. A tam chce... proste poslať všetkých kovenantov na zem. Čo už sa stalo vlastne na začiatku, ale tam neboli všetci kovenanti samozrejme a... Oh. A išlo o to, že asi 80% z nich zničil Church a ešte... Church, bože. Chief a niekoľko Spartanov. To bolo v knižke, aby ste vedeli. A potom to ľudia nejako zvládli. S pomocou Spartanov. S pomocou Chiefa, ne s pomocou Spartanov. A teraz to chce Truth spraviť s celou flotilou a Zem nebude mať žiadnu šancu. A ešte, aby to nebolo málo, Tartarus zobral Mirandu Keys, má ešte Index a dokonca aj Sergeanta Johnsona, čo je takmer nemožné. A som si ani neuvedomil, že tu je zase kilo brutov. No tak bereme toto. No asi to nebereme, lebo tento nás tu nejako prepadol. S tým toho tam dole ešte. Niekoho som sundal, ale... Bože! Tých som rezal jak úhorku. Tak. No, aby toho nebolo málo, Tartarus chce aktivovať Halo. Kde si? Je tu ešte jeden. Ja som ho videl. Tu, na zemi, tu je. Tartarus ide aktivovať Halo. Ale Cortanu sme tu museli nechať preto. Ak by ho náhodou aktivoval, odpalila by nejakú loď. Už neviem, jakú. Jakú, jak neviac. Že? Pán riaditeľ. Aktivuje flashlight. Zatiaľ ju nepotrebujeme, zatiaľ tam ani neskáčem, pretože chcem vysvetliť a Boh vie, čo sa stane. Zase nás tá šlapka tak, kde odhodí. Odpaliť to. Povedal, že to nie je veľmi originálny plán, pretože to ich spravili na prvom Halo, ale... No čo už. A potom hovorila niečo o Gravemindovi, že je v tej library. Ale...
to som jej všetko nerozumel, pretože rozpráva, jak keby... Takto rozpráva. Jak servitkou na ústach. Au! Aha, už vidím, že potrebujeme toto. No, asi by som to mohol aj ukončiť. No, zase nejaké profetové kecačky, že... Že títo... Flood ich proste tu ničí. Nechce sa to priznať síce, no ale... Toto zase tie drony... Vidíte, nepovedal som muchy, povedal som drony. To je strašné. To je najotravnejšie, no... Viete, to je ťažké polemizovať o tom, keď tu máte aj Flood. To nič nerobí, ako vidím. Ne, ono to niečo robí. Ono ma to posiela, preč? Prečo ma to tu poslalo? Ne, ne, ja chcem ísť zatiaľ preč. Tu, počkaj, tu sú ľudia? Pošli ma preč. Pošli ma preč! No, aspoň som ich trošku rozstrelil. Viete, čo ja ich tam nechám, nech sa pohrajú spolu. Tak som už nemám veľa nábojov. No veď povedzte, že ešte tie muchy, tie drony vyhrajú. Tam je ešte brút. Áno, vyhrali. Oh shit. Skrť sa. No. Skoro ťa sundali. Dobre. Je ďalší dole. Čiže, no. Budem to musieť ukončiť, ale nejaký checkpoint by som... Neviem, kde mám checkpoint nejaký blízky. Takže posielam na to najďalšiu plošinku, no super. Ďalšie drony tam letia, checkpoint. Nedáte, ste veľmi skupí na checkpointy, že? Holy chr... No tak, zabitie je ideálne. No. Neviem, kde to som. Iba sa pozriem, kde to je a... Dobre. Takže ja sa s vami lúčim. 40 minút, dobre, trošku sme preskočili limit. Už taký, už aj tak dosť priťahnutý limit. Takže... Cortana, ticho. Ja sa s vami lúčim, na budúce by to mohol byť Sims, dúfam, že sa na to nevykašlem. A čaute!